Je 23. január, vitajte pri najnovších správach. Lídri Západného Balkánu na shromaždení s názvom Plán rastu Západný Balkán a Európska únia, ktoré prebiehalo v Skopji, schválili spoločné vyhlásenie. V ňom sa poukazuje na výnimočný význam spolupráce v regióne a tiež na to, že plán rastu predstavuje novú príležitosť na prezentáciu hospodárskeho a tiež sociálneho priblíženia sa regiónu k Európskej únii. Vo vyhlásení, ktoré obsahuje 11 bodov, sa uvádza, že cieľom spoločných snah krajín Západného Balkánu je nielen silnenie integrácie regiónu, ale aj priblíženie sa širšej integrácii na jednotnom európskom trhu. Ministerstvo starostlivosti o vidiek vypísalo výzvu na 3 programy, ktorých cieľom je rozvoj demografie vo vidieckych krajoch. Od dnes mladí, ktorí žijú a pracujú na vidieku, môžu podávať žiadosti o udelenie nenávratnej finančnej pomoci vo výške 10 000 eur v dinárovej protihodnote, ktoré môžu využiť na kúpu dedinského domu s okolitým pozemkom. Minister Milan Krkobabič vyhlásil, že spolupráca medzi vládou Srbska, ministerstvom starostlivosti o vidiek, lokálnej samosprávy a mladí ľudia tvoria spolu dôležitý reťazec, ktorý dobre funguje. Do 29. februára je predĺžený termín na podávanie žiadosti na základe 3. verejnej výzvy na uplatnenie si práva získať nenávratné finančné prostriedky pre poľnohospodárov, zverejnilo ministerstvo poľnohospodárstva. Projekty môžu byť vypracované na získanie sumy od 25 000 až do 400 000 eur, pričom financovať sa budú projekty podľa modelu 50-40-10, čo znamená, že 50% prostriedkov poskytne Svetová banka, 40% sa bude financovať z kreditu bank a 10% vkladá samotný poľnohospodár, ktorý reaguje na túto výzvu. Zbierky úloh na tzv. Malú maturu, teda na záverečné skúšky pre úosmakov, budú v predaji od zajtra, od 24. januára. Ide o zbierku zo srbčiny, respektíve z materinského jazyka, ktorá obsahuje 450 úloh a stojí 600 dinárov. Ďalej zbierka z matematiky, tá má rovnako 450 úloh a stojí 500 dinárov. A tretia zbierka je z kombinovaných predmetov, teda dejepis, zemepis, biológia, fyzika a chémia, pričom stojí 500 dinárov a obsahuje po 120 úloh z každého predmetu, ktoré sú rozdelené na základnú, strednú a pokročilú úroveň. Všetky publikácie je možné zakúpiť v kníhkupectve Prosvetný prehľad v Belehrade, v kníhkupectvách Úradného vestníka, v Ústave pre učebnice a v ďalších kníhkupectvách po celom Srbsku. Ešte jedna správa, ktorá sa týka školstva. Vo všetkých základných a stredných školách v Srbsku koncoročná známka na vysvedčení zo správania sa bude zaratávať do priemeru. Žiaci, ktorí porušujú disciplínu alebo sú násilní voči ostatným žiakom či učiteľom, budú mať zníženú známku zo správania. Je to tak na základe zmien a doplnkov zákona o základoch systému vzdelávania, ktoré vstupujú do platnosti teraz od 2. polroka. Za ťažšie priestupky, ako sú bitka, kopanie či facky, môže byť žiak vylúčený z vyučovania. Ďalším dôvodom zníženej známky zo správania môžu byť neospravedlnené hodiny. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlil riaditeľ gymnázia v Starej Pazove Miroslav Markovič, zákon vstúpil do platnosti 4. decembra, tesne pred ukončením 1. polroka, no ešte sa čaká na ďalšie akty, ktoré budú precízne určovať, definovať, za čo konkrétne môže byť znížená známka zo správania. V 2. polroku učiteľ bude musieť zapísať aspoň 2 známky zo správania žiakovi, na základe ktorých určí výslednú známku na vysvedčení. Známka zo správania sa bude môcť opraviť v prípade, že žiak preukáže pozitívne zmeny v správaní a preberie zodpovednosť za svoje činy. Od roku 2007 každý tretí týždeň v januári sa zaznamenáva ako Európsky týždeň prevencie rakoviny krčka maternice. Každoročne je vo svete zaznamenaných okolo 528 000 nových prípadov a 266 000 smrteľných prípadov, ktoré sú vyvolané rakovinou krčka maternice.
Vďaka skríningu, očkovaniu a liečeniu sa s touto chorobou dá úspešne popasovať. Ako zverejnili z Inštitútu verejného zdravia dr. Milan Jovanovič Batut, v Srbsku každý rok pribudne okolo 1100 nových pacientiek a o život kvôli tejto diagnóze príde priemerne 447 žien. Tým sa Srbsko umiestnilo na 5. mieste v Európe podľa chorobnosti a počtu úmrtí. Veľký význam má prevencia, čo znamená pravidelné gynekologické prehliadky, absolvovanie skríningu a očkovanie proti HPV. Ako dodala riaditeľka inštitútu Batut Verica Jovanovičová, od júna 2022 patrí Srbsko medzi jednu zo 140 krajín, kde sa dá očkovať proti HPV, pričom náklady nesie štát. Očkovanie je určené pre deti od 9 do 19 rokov, pre dievčatá aj pre chlapcov a zatiaľ v našej krajine sa dalo zaočkovať vyše 31 tisíc detí, z toho v 75% ide o dievčatá. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejnil na svojej stránke informácie pre žiadateľov o dotácie, že sa blíži termín uverejnenia výzvy na predkladanie žiadosti na rok 2024 a už teraz je potrebné, aby sa noví záujemcovia zaregistrovali alebo tí, ktorí už sú zaregistrovaní, aby si aktualizovali profil v dotačnom elektronickom systéme. O financie na svoje projekty budú môcť žiadať len tí užívateľia, ktorí budú mať správne a podrobne vyplnený profil žiadateľa, kde je potrebné rozpísať aktivity, ktorým sa žiadateľ venuje v rámci stanovených oblastí. Inými slovami, nie je možné žiadať dotáciu v oblasti, ktorá nebude uvedená v profile. Nové registrácie a aktualizácie už existujúcich profilov je potrebné uskutočniť do 15. februára. V opačnom prípade žiadateľ nebude môcť pristúpiť k podaniu žiadosti pri vypísaní najbližšej výzvy. Už teraz vám dávame do pozornosti najbližšiu akciu dobrovoľného darovania krvi a tá sa bude konať v Starej Pazove v sobotu 27. januára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Všetkých zdravých dospelých občanov vyzývajú aj z Červeného kríža Stará Pazova, aj z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny, aby zareagovali na túto výzvu a prišli krv darovať. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič zvíťazil nad súperom Taylorom Fritzom 3-1 po setoch 7-6, 4-6, 6-2 a 6-3 v štvrťfinále súťaže Australian Open. Djokovič tak bude po 11. krát vo svojej kariére hrať polofinále v Melbourne. Posledný zápas trval 3 hodiny a 45 minút. Išlo o 9. medziosobný duel medzi týmto srbským a americkým tenistom a 9. triumf Djokoviča, čo len potvrdzuje jeho kvality. Srbský hráč v polofinále prvého Grand Slam turnaja sezóny bude hrať s víťazom, ktorý vyhrá v zápase Andrej Rubľov z Ruska a Jannik Sinner z Talianska. V stredu celý deň bez slnka, ale aj bez zrážok, bude oblačno s teplotami od minus 2 po 5 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka prevažne z južnej strany. Na záver ešte zo pár mien. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Miloš, zajtra Ctiboh a Timotej. Utorkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.